A druhý se ptal? Někdo. Vem si dva štíty. Argenemi, čau. Prosím, dedina, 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 rip. No, rýchlo. Potřebujeme spravit rekord, kurva. Bej, finish, 26 bezácov, ďakujem pekne, staré, zíkes. Dobre, niečo sme našli, čet? Niečo máme? Keby je k tomuto ešte aj dedinka, tak by to bolo príjemné. Okej, okay, na 100% nenájdem jedinu. Na 100% nebude jediná. Na 100% nebude jediná. A nemám sa nejako dostať hore. Máme jedinu! Máme jedinu, chat! Drevo. OK, ideme pre drevo. Drevodina. Labu máme. Máme... Ty kokot! Ty kokot! Poď, chat! Hej! Toto je rán. Uvidíme, aký bude nether spawn. Jak bude dobrý nether spawn, sme tam. Dobre, ja spomínam hneď diamantový krompáček. Toto je ten run, vlastne umres jako obvykle, preju hodne stestí, ale drive z konci covid než ty udělas rekord. Nemáš jedine? Nemáš. Fónom. V púšti není. Pa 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 pa. Počkaj. Du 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 du. Do piče. Nenájdem, hej? Dobre, nebola dina? Láva? Nie, to nesmierne bola dina, čas. No aj neviem, to nesmierne bola dina, čas. Uni, zajíci. Vieš preč, zajíci? Počkaj, tu je ďalšia láva? Vám to. Nemáme jedlo. A pokrutám do svojej hudby. Strašne rýchlo utekám. To ale rýchlo svet, čo? Sem potrebujem ísť?
tento jebrý pohľad. 4 minúty. Okay. 4 minúty, ale máme dia, ty kokos. Bereme postele, zabijeme kokota a ideme preč. Kde? Ty prase jedno spojí ty emeraldy v inventáry nebo nás odjebe. Ticho, aj vyhodím do piče, aj nech sa vám. Emeraldy sú pre pusis. Ďalších 5, kamaráde. Dobre, ideme na to. Koľko máme posledný chat? Máme... Dobre, ešte potrebujem pár posledných chat. Ešte pár posledí a ideme. Pár posteli, pár posteli, pár posteli, pár posteli, pár posteli, pár posteli, pár, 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 pár. Jedna. Druhá, to je všetko? Ešte jedna, ešte jedna, ešte jedna posiel. Posledná. A jedem. Ujdite. Čo tu kurva, vy spíte s kým? Jednu posiel! Okej, keď si Pepega a nevieš to prečítať, však pošlem to tu, drž shift a klikaj na taj itmy ketsu bední, je to rýchlejšie, RESTT2. Ako napíš žas, ale máme to fakt dosť. Máme to fakt, že dosť. Dobre, budem to snažiť sa vyriešiť tak, ako si mi to poradil. Dobre, bráško, dáme tomu shot. Shiftom. Vlastne, ale možno nezískame zapalovače, ak budeme takéto RNG. Pohoda. Mám dosť dreva, čas? 24... 24 dreva bude stačiť, či nebude? Čo myslíte? Ale sú to mé diamanty a je ich sakra moc. Dopičia, pre istotu chat, pre istotu. Nebudem miňať one. Pre istotu chat. Dobre, poďme. Nie je to extrémny čašet, ale máme fakt veci. Choj do piče zas!
Choď do piče už, fakt. Minus 18, 22. RST 123 ja. Says minus 18, 22. Piču, neopakuj sa, ty kokotko. No nič, poďme teda. Jak je tam výške? 86, ok, tak to nič. Kam chceme ísť? Absolutne netuším, kam chceme ísť. Absolutne netuším, kam idem! Čo mám spraviť, ty kokot? Zoberi si portál so sebou. Čiže jebe, ja už ani neviem, odkiaľ som prišiel, ty blázen. No. Tu už ani neviem, odkiaľ som... Ja už ani neviem, odkiaľ som prišiel. Počkaj, čo tam je za akčný blázno, je to? Ja neviem, kde mám nič. Ja rozmýšľam, že normálne pôjdem druhou stranou a pôjdem dole niekam sa nejako preplazičeť. A mne ešte ten portál padne aj do lávy, čet. Či to nevadí? Mám ho zvedieť žiada, alebo nemám, čo poviete? Koko, toto je normálne smola vyjebané. Prečo toto musí stať? Prečo toto musí diať mne? Prečo? Prosím. Speed as fuck, však všetci nás poviem. Vidíte, aké piči sa spavnujem vždy? Je normálne zlé z toho už. Normálne nemám chuť žiť. Pošlu 500 eur, pokud to teďka dáš. Však budem sa snažiť, ale pozri, v akej piči som zas. Najhorší možný bajom, čo môžeš dostať, dostanem. NAJHORŠÍ! No rýchlo. Tak dlho budem ničiť? Kde začíval som ich potrebujem chat? Ej, love, sudo, 14 resub, stalker, 39 mesiacov, pavku, 9 mesiacov, resub, rainbow, 950, bity, zmarik, 12 mesiacov, resub, ďakujem. Baganža je drž piču, fakt. Kousek od portálu si mel další lavu, mohl si se v Rabutterfly udělat novej portl a dostal bys možná lepší spawn. Možná. A možná by som bol na tom, v tom istom. Čo si skôr myslím, že by som bol na tom istom, popravde.
Dobra, jdem tímto směrem, čet. Jdem tímto směrem. Já se zkusím prevedat na druhou stranu, je mi to jedno. Já jen tam nejdem, prostě se rakovina zborný. Já se zkusím dokopat do jiného biomu, čet. Jdem se dokopat do jiného biomu. Go, mě jde, to vysvětlím, je to jedno. Já nejdem se ten temba, prostě nebudem to radši, absolutně. Zapalovat? Zapalovat mám, chalani. Mám jít skôr hore, alebo skôr dolečet? O niekoľko kúskov. Dobre, aspoň, vieš, dobré, aspoň, že máme... ...túto dia vec. Vieš, že ju tak ľahko nezničíme. Takže mám veľkú šancu, že sa dostaneme niekam, čet. Trošku šťastia mi stačí, trošku šťastia a sme v kľude. V jakej som výške? 67. Ešte mi nižšie, čet? Stále? OK. Bude to sem vyskočí? Krpce pojebané. Svarta ink, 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 svarta ink. Čas. Je čas! Povedz se, kedy tam budem čet, povedz se, kedy. Nahliadneme. On padne? Ja? Čo som svarta? Ty kokot! Počkaj. Ho! Zlato? Čo som našiel dolu zlata? Už to je bavaš, ticho, blbeček. Nemá žiť. Bič. Čo je? To kde som? Aha. Označenie, čet, označenie. Označenie. Vlastne sa nemusím... Počkaj. Ja, dobre, musím zobrať aj zlato, čet. Na 100% už... Má... Ej. Teraz potrebujem nutne zlato získať. Palice budem mať už na 100%. Keďže som Warlord, tak som to vytráfal všetko. Zlato. Ok, ďalšie.
Jaký máme čas? 19, kako to je moje ohénus. Tady máš ty braky. V tom modrom biome sa spavnuje veľa endermanov, inak feke má krátky. Ty kokot. Máš ty braky. Posledná šanca na moju stávku, vážne nechceš 10 nových subs? Nie. Kapno kapa. Chcem 10 nových subs, ale bez stávky, starec. Do it, bitch. Do it, bitch. Čo je tu nado mnou? Tyba sa pozrieme hore raz všet. Ok, to som prišiel. Dobre, takže sa označím. No poj, jedna v jedna, kokotko. Poj. Chat. Toto musí byť ono. Toto musí byť ono. Toto musí byť ono. Keď je trošku šťastný, čo sa týka perly. Bude to velký jump z Androidu za 150 euro na 12 kup. Piču spojebane. Regen. Keď zničím spawner, rýchlo vyzerá rýchlejšie. Čiže sa spawnu rýchlejšie, hej. Môžem skúsiť. Jebko. Neviem, že môžem zistiť toto, na čom to stojí. Ešte dve pre istotu. Ešte pre istotu večec. Rýchlo! Ešte jednu. Stačí mne nie, kamoško, ja pre istotu chcem ešte jednu. Pre istotu. Yeah.
Dobre, teraz nájsť prasa nejaké. Môžem mi zase aj tájeto ináč, že? Tu už je dobrý bajom na to asi. Asi. No jasne, zlato. Uhni do piče! Lebo ťa seknem. Teraz ma nezdržuj, teraz tu mám warlordský rán. Teraz tu mám chlapský rán, kurva už. Odpal. Žiadne prase s dvojmi užami. Prase, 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 prase. Dobre, posledné zlato a ideme hľadať už prase, čet. Asi dá. Jaká je šanca, že mi to... Prasence ešte nejaké? Uhni, prosím ťa, alebo ja tu rozoberem na molekuly. Zlato, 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 zlato. Á, prase? Poďme. Poďme, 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 poďme. Kde to je? Jedlo? Jedlo máme. Prase! Hen ten malý kokot kokrpatý, čo? Mám ho nejako jebnúť niečím, alebo čo? Čiže ten malý on to nejako zožere, alebo čo on spraví s tým? Píčus. Jaký kas chceš vôbec dať, abys byl spokojený? Si jak Tomas naplánovaný. Do hodiny. A potom sa môžeme baviť o niečo, o iných čas. Čo som vyhodil? Postel. Som vyhodil kurva postel, čet. Aspoň jednu! Osem. Máme to. Go! Teraz nedojevať portál, čet. Nedojevať portál. Takže hop, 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 hop. Raz, dva, tri, či ešte jedno. Dúfam, že to stačí, ty kokot. Ináč by som sa po... Keby toto nestačí, tak sa došablím, ty kokot, normálne. Preč? Ty kokot, aký čas je? Máme pol hodinu. Teraz sa utopím. Toto nie. Prosím, nie. Uf.
Nemôžem stávať vo vode, že? OK. Pomeň, rýchlo. Jak rýchlo plávam, či čím? Takže bolo dobre, keby mám drevo čet na... Keby mám drevo na loď. Kokot. Vieš to predstaviť? Že by som sa rozkonal na tom? Čo? Dobre, prečo dáme preč, dáme preč. Preč. OK. Preč. Dobre, potrebujem spraviť. Skôr ti to mám spraviť, chat. Z 15, dobre, dáme tomu. Loďka. OK. Koľko som? 1600. Takže kde to pozrieme, chat? Som 1600. Koľko by bola orientačne, chat? Pozrieme to na 1800 plus? 2000 plus? Môžeme na 2000. Môžem. Hej, Bean Blue, ďa tvoje dvečka, díkej za mňa, ďa tvoje dve, ten love, ďakujem, Sam Rez 2, díkej z D-Tain, ďa tvoje dve, dám si 27, 24 sub. Chaj, díkej za sub, z resub, díkej za stream. Díkejčko. Dnes film? Možno. Možno bude vražkovec, popravde. Klub rváču som chcel. Nie, vlastne čo je dneska piatok? Až zajtra bude film hlavne. Zajtra sa mi kúra na streame Klub rváču. Len škoda, že to len pre one. Mám to pre istotu hodičet? Ja to skúsim hodičet. Však máme dosť. Kam? Ktorým smerom? Takto asi. Že? Takto nejako. Ty, ja to musím hodiť znovu, že to neviem do ktorej strany. Dobre som išiel. Jebe mne. Niečo, ona padla úplne na dno. Není šanca, aby sa myšiel. Cháni, mám ich 14. Kokočí pojebaný, to čo tu je? Jaká žúrka na súkromom ostrove? To je celkom štýl. Dobre, že. Dobre, teraz neskapím ty kokoč. Neviem, či vy jak chcem, aby si to dal, alebo aby si to nedal a ďalej hral Minecraft. Dé, bú, ak tento run dáš do hodiny, tak dám sub, lebo emot RESTT2 sa kurva oplatí. Dé, áchat, nejaké sedmičky pre šťastie by sa nenašli. Nejaké sedmičky pre šťastie? Heteš? Choď do piče. Prečo nehrám hudba? Čiže není šanca mi to vrasklo. Že tu pré mesie, on nežere, on papa, on nesér, on kaká. A vlastne ešte furt nezabili draka. Je tam dojbem jednu posiela, je to píči celé. Dneska som ho netrénoval.
Ježiš, nie, tu tieto stromy. Podľa, ono to zmenilo smer. Ono zmenilo smer, čet. Dávaj oci ides. Vydrž, ono to zmenilo smer, ja to musím vidieť teraz, čet. Vydržte. Aha, vidíte? Koľko blokov tam teraz pozrieš, keď to zmenilo smer? A počkaj, ešte potrebujem jednu vec. Tak ťa nemám, tie half bloky. Teraz. Naspäť. Počkaj, jak to robil? Tieto 4-4? Štyri. Štyri. Takto, čo je? Takto? Do jaké lopky môžem kopať? Tam to bude do 20-ky najviac, že? Rodzisi je nový majster světa, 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 Rodzisi je nový majster světa. Počúvaj. Konečne po tis dní ta vidím aj inde a kolen v pekle. Neviem, že mi je toto, ale okej. Ak sa ti podarí toto dať a neumrieť do hodiny, máš tam suba. Choďte do píče, prosím vás. Čest týmito kokotmi, čet. Čo to je za pičoviny krpaté? Choďte do píče! Mrtky vyjebané krpaté, spíčené. Jak ma toto zajebe, tieto kokotiny? Choj do piče! Čo to je za... ty kokot? To čo je? To čo je toto za... ty koko tam bolo? 39 minút, chlapci. Ja som mohol dať maje do 45 minút z toho skurveného spičeného draka. Mne je zle z týchto mrdiek malých krpatých, ty koko, to ich tam bolo koľko? Mne je zle!
Čo to je za pičoviny? Spičené. Krpaté, vyjebané. Čas skočiť do lavy a dať blok ako všetci ostatní. Rodzi, naposledy som skočil do lavy.